Musím ale pani Marte odkázať, že teda my vysielame cez všetky spoločnosti zatiaľ, cez ktoré sme doteraz aj vysielali. To je teda konkrétne cez 6 káblových a jednu terestriálnu spoločnosť. Teda vrátane aj teda posielame signál do Slovak Telekomu, teda inak povedané do Mágia. Samozrejme nie len pani Marta sama už túto otázku pýtala, teda že prečo vypadla v podstate panoráma z programovej ponuky tejto spoločnosti. Treba povedať, že nie len panoráma, ale z tejto ponuky vlastne sa v úvodzovkách stratili všetky regionálne televízie. Podľa posledných informácií, ktoré som teda zisťoval, jedná sa len o dočasný výpadok, pretože je to, nechcem teda zaťažovať nejaká technická reštrukturalizácia v Slovak Telekome, čo sa týka práve tejto divízie, teda Mágio, a mali by v podstate meniť nejakú technológiu a celé by sa to malo ukončiť okolo septembra tohto roku, kde by opätovne teda mali nabehnúť ľudovo povedané aj pôvodné regionálne televízie. Takže v podstate ten zatiaľ niekoľko týždňový, neskôr niekoľko mesačný výpadok by mal skončiť v septembri. Dúfajme teda, že to bude aj tak, ako nám to teda potvrdili. No a treba povedať, že zatiaľ teda bohužiaľ za počas týchto troch mesiacov tí, ktorí nás teda sledovali práve cez túto spoločnosť Mágio, Slovak Telekom, tak im môžem jedine poradiť, aby nás sledovali, pokiaľ majú, a dúfam, že teda väčšina z nich už dnes má internet, aby nás teda sledovali práve cez internet, kde vysielame aj živý stream, teda prúdové vysielanie tejto televízie, prípadne je tam potom neskôr opozdené, samozrejme všetky tie naše relácie aj v archíve, v dlhodobom archíve. Prípadne samozrejme aj iné riešenie, to je už ale teda také ráznejšie riešenie, pokiaľ vám nevyhovuje práve táto spoločnosť, alebo samozrejme aj iné spoločnosti, že sú nekvalitné, teda že nás nešíria v HD kvalite, alebo mávajú takéto dlhodobé alebo časté rôzne výpadky, tak samozrejme tam je už potom jediná možnosť zmeniť svoj káblového operátora na nejakého spoľahlivejšieho alebo teda kvalitnejšieho operátora. Samozrejme, to je už len takéto krajné riešenie. My vysielame stále 24 hodín 365 dní v roku, samozrejme v HD kvalite, takže ak toto váš operátor nesplňa a máva časté výpadky, tak samozrejme treba ho zmeniť na nejakého iného spoľahlivejšieho a kvalitného dodávateľa, teda nášho v úvodzovkách signálu, ale samozrejme aj iných takýchto staníc. Pani Ľudmila asi naráža na našu pondelkajšiu programovú štruktúru, kde vysielame zväčša práve takéto rôzne magazíny, relácie, motoristický magazín z piatočka, alebo fitness magazín, alebo rybárskú televíziu. Áno, uznávam, že sú to samozrejme viac menej také tie chlapské činnosti alebo záujmy. Môžem teda ale zároveň potešiť pani Ľudmilu, že od mesiaca august tam pribudne, respektíve
odbudne práve ten fitness magazín, teda ten chlapský magazín, a miesto toho ho nahradí tiež síce taký fitness magazín, ale práve pre ženy. Je to z dielne, respektíve teda z produkcie Bratislavskej televízie, a vy sa práve dívate na ukážku z tohto magazínu a volá sa Fit z Lexi, kde pravidelne, teda každotýždňovo, vás práve táto slečna bude sprevádzať, nie len samozrejme dámy, ale samozrejme kto bude mať chuť, teda aj páni si môžu v domácom prostredí zacvičiť, takže aspoň taká malá náplasť pre všetky dámy, teda, ktoré žiadajú práve niečo takéto od nás, ako od regionálnej televízie. No a ešte treba povedať, že my vysielame dlhodobo reláciu, ktorá teda nie je, nemyslím si teda, že je mužská relácia, možno práve opačne, pretože kuchyňa je väčšinou teda doménou žien, a teda narážam práve na reláciu Kúzelníci pri Panvici. Takže dúfam, že aspoň takto trošku som pani Ľudmilu potešil, aj keď teda neviem presne o aký typ magazínov, alebo teda čo by zaujímalo. Samozrejme, my máme obmedzené možnosti, aj čo sa týka výroby, alebo teda možno nákupu relácií, alebo výmeny z relácií s inými televíziami, takže až tak veľmi, až takú veľkú ponuku nejakých vyslovene ženských vecí, magazínov nemáme. Teda nemám v úvodzovkách čo teda iné zaradiť pre ženy. Samozrejme, do budúcna nevylučujem, keď sa niečo na trhu objaví, že teda niečo takéto práve rozšírime to portfólio tých ženských vecí, tých ženských relácií. Na druhej strane ste si pravdepodobne tí, čo sledujete pravidelne našu televíziu, všimli, že z pondelkajších programov od začiatku tohto roku už vymizol dlhoročný magazín bezpečnostný Bývajme bezpečne. Bolo to z dôvodu, teda nie, že by ten producent skončil s výrobou tejto relácie, ale vyradil som ho z dôvodu toho, že tento producent nevyrábal pravidelne tieto relácie a v podstate zaraďoval, alebo respektíve posielal nám, dá sa povedať, staré relácie, ktoré len prebaloval do nového šatu, respektíve teda vymenil na záver rok, hoci ja sám viem, že ten diel, konkrétny diel, sme vysielali už pred rokom, pred dvomi, pred tromi a tak ďalej, a nemám záujem vysielať rôzne reprízy a dookola tie isté relácie. Programu je dosť, takže sme práve vyplnili tento, alebo nahradili tento magazín, tento bezpečnostný magazín, sme nahradili práve takouto reláciou o varení Kúzelníci pri Panvici. Takže v podstate, aby som to zhrnul na tú programovú štruktúru, tú pondelkajšiu aj utorňajšiu štruktúru, takže tam sa potom budú striedať relácie, zostáva relácia z piatočka, rybárska televízia, ktorá sa bude striedať potom práve s Kúzelníkmi pri Panvici a tou novou reláciou, fitness reláciou Fit z Lexi. Takže dúfam, že aspoň takto som trošku potešil pani Ľudmilu.